Dobrý deň, som Ľubica Mitterová a vítam vás v mojej medovníkarskej dielni. Prvýkrát som tak tomu pričuchla, že bude tomu 10 rokov. Tu v Želovciach usporiadávali včelári kurz medovníkársky o miesenie a zdobenie medovníkov. A usporiadaval to jeden môj dobrý známy. A tak náhodne sme sa stretli a on mi hovoril o tomto kurze a nakoniec sa ma opýtal, že či by som nechcel ísť na ten kurz. No a na tom kurze bol 2 dni a keď sme dostávali certifikáty druhý deň, tak nás pozvali na medový festival do Trstenej. Ten sa mal konať o mesiac. Nerátala som ja s tým, že budem sa venovať medovníkárčeniu, ale už to bola taká trošku výzva aj niekde ísť, aj niečo, či som niečo sa naučila za tie 2 dni na tom kurze. Tak teda som súhlasila, že áno, že pôjdem. Tam som sa zase dozvedela, že o ďalší mesiac v auguste bude medový festival v Žarnovici. No ten medový festival mi už doniesol prvú cenu, tretie miesto. A to tak potom povzbudilo človeka. Potom už som tak viacej sa začala venovať, že známym, keď Vianoce išli známym, rodine, tak ma to chytilo za srdce. Potom som sa dopočula o regionálnej značky Hond, tak som si podala tam žiadosť. Ale značku som nedostala, lebo splnila som všetky podmienky, ale značku som nemohla dostať za to, že Želovce už patria do Novohradu. Ale Novohrad ešte neudeľoval značky. No tak som si musela potom počkať a už keď vyhlásil Novohrad výzvu, tak už potom som si akože dala tam a odnesla som tam aj medovníky a uspela som. Dostala som regionálnu značku Novohrad. Ja sa stále cítim akože Lučenčanka, Novohradčanka, aj keď som tu na hranici Novohradu, ale pochádzam stadiaľ, tam som chodila do školy, mne je to srdcu blízke, Lučenec a okolie. Zvyknem si pozrieť aj na internete druhé medovníkárky, ale všetko je to moja tvorba, moje výmysly. Do začiatku určite to neboli nejaké prevratné, že niečo. Veľa medovníkov sme museli pojesť, lebo neboli pekné, sa mi nepáčili. Sama si vymýšľam vzory, farby, čo by sa mi tak hodilo, na akú príležitosť. Neviem odkresľovať. Ja si môžem pozrieť, ako robia druhé medovníkárky. Ale ja ho nespravím. Vyjde úplne niečo iné a keď sa mi to páči, tak to potom už dám do tvorby a ide to. Robím na svadby, svadobné. Či sú to ako menovky, či sú to zmenami páru novomanželov, s dátumom svadby, na príjmanie, na birmovky, na narodeniny. Aj tam mám jeden na 90 rokov, pani bude teda už mala, len ho neviem tam dostať. Výročia, potom napríklad robím aj také, že robím erby obci. Robievam aj lekvárové, alebo čili medovníky. Tie čili medovníky chutia aj iným, aj v Lučenci, alebo aj Lučenčanom. Sú to klasický tento medovník, cesto na tento medovník, ale je plnený slivkovým lekvárom, čokoládou a čili papričkami. Musí sa nakombinovať aj tá chuť tej plnky, tak aby nebol zas ani veľmi štipľavý, ale zas aby bolo cítiť tú štipľavosť, tú čili papričku. A ono s tým lekvárom, s tou čokoládou a s tým medovníkom vytvára takú harmóniu. Takých mám 6-7 ocenení. Jedno mám tretie miesto, myslím, že jedno mám druhé a ostatné sú prvé miesta. Sú to medové festivaly Žarnovica a Trstená. Tam tak najčastejšie chodievam. Pár rokov som ani nebola na súťaži. No a to, keď som vyrábala medovníky, keď som chodievala na tieto medové festivaly, to usporadovali to včelári.
tak oni ma tam každý rok pozývali, takže no, oni robia tieto súťaže aj najlepší med, najlepšia medovina, najlepší medovník. Všetko je to ručná práca. Milujem túto prácu a keď vyjde ten hotový výrobok a keď som sama so sebou spokojná, tak ma to naplňa. To vám neviem opísať.